Ja vás zdravím. Vítajte v mojom e-shope, ktorý je zameraný na pletenie košikov z pedigu. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlí ich domova. Tento e-shop je rozdelený na tieto tzv. Produkty, ktoré máte tuto na tejto ľavej strane. A tu máte rozdelené všetky potrebné materiály k tomuto pleteniu. Tuto je základná stránka a táto ponuka tu sa bude meniť, pretože to sú buď novinky alebo typy. A väčšinou podľa sezóny, vidíte, tu je k Veľkej noci, takže podľa sezóny sa to tu bude meniť. Ale pevné položky sú tu, kde máte rozdelené. Kto chce základný balíček na pletenie, tu sú sololitové dna, preglejkové dna, keramické dna. Po rozkliknutí vidíte, že je tu trojuholníček. Po rozkliknutí sa vám zobrazia tieto položky aj tu. No a alebo keď si kliknete na tento obrázok, alebo teda na túto položku, tak sa vám zobrazia aj tu. Ďalej sú tu dna preglejka. Tam už sú aj 3D dna, alebo podložkové dna. Že tu máte rôzne príborníky, alebo také materiály, ktoré keď zložíte, tak už sú priestorové. Nie je to rovný košik s rovným dnom. Ďalej tu máte pedik prírodný. Takisto si to tu viete rozdeliť na rôzne hrúbky. Šény, to sú ploché materiály, šnúry a iné opletky. To sú doplnkové materiály. Ďalej tu máte niekedy vypredajové balíčky, kopytá na zvončeky. To si potom všetko rozkliknite. Náradie, ucho na koši, knihy. To sú videoknihy, takže tie vás dostanú zase na moju stránku www.katarinaholub.sk, kde sa dostanete k týmto videoknihám, ktoré vám pomôžu alebo vás budú viesť podľa toho, akej zručnosti vo vašom pletení košikov z pedigu práve ste. Pre začiatočníkov základná škola pedigu, pre pokročilých stredná škola pedigu a vy, ktorí už viete veľmi dobre pliesť a máte trošička problém s uzavierkami, tak vám stačia uzavierky.